Zdravia, zdravia. Takže tá gajdička je hotová. A ideme ďalej. Teraz pár dní počkám. A budeme postupovať podľa ďalších postupoch. Bazička musí trošku postať. Myslím, že v pohode. Menzura tiež. Drevo splne zatiaľ všetky kritériá. Uvidíme. Nechám to odstať a budem to asi farbiť, tonovať do viacerých farieb toto. Má peknú kresbu, využijeme to. Takže možno použijeme aj 3 farby. Uvidím, jak to budem kombinovať. S čím, ktoré. Či len klasická bude, alebo farebná. Pekný kúsok vyšiel, takže uvidíme ďalej. Ďalšie videjko potom dáme vonku, keď už budeme nastavovať v guidách. Toto gajdica sa rodila v podstate také 3 týždne, 4. A celý čas som rozmýšľal nad tým, že ak to spraviť. A potom som pochopil, že jednoducho to treba spraviť, lebo tlačia sa ďalšie tvary gajdic alebo menzúry a podobne. Tak som si povedal, že toto využijeme, toto spravíme a podľa toho sa potom zariadíme ďalej. Takže baza je ozaj drevo na tieto veci. Majte sa krásne.